Vážení priatelia, tento krásavec s týmto agresívnym lukom je vládcom sadov a viníc. Pozrite sa naň, je agregovaný trojvalcovým motorom Deutz s turbom a medzichladičom, ale samozrejme zasa bez pridania AdBlue po našom močoviny. Robustná predná náprava je vybavená samosvorným diferenciálom. Obuté má traktor zasa radiálne pneumatiky, ktoré majú veľmi dobrú príľavosť k terénu a zabezpečujú veľmi dobrý záber. Traktor je vybavený prevodovkou 16:8, synchronizovanou samozrejme, ktorá prenáša výkon z motora na prevodovku a je veľmi efektívna. Ako vidíte, traktor je v kompaktných rozmeroch, preto hlavne určený pre sady a vinice, lebo jeho výška je len 2,10 m. To znamená, že sa vojde aj do stiesnených priestorov. Šírka traktora je 1,65 m. Takže vinohrady, sady, všetky, ktoré sú nad 2-metrové spony, tento traktor je ideálny do prác, ktoré treba v tom sade alebo vinohrade vykonávať. Aj napriek tomu, respektíve ešte lepšie, že jeho vlastná hmotnosť je 3,3 tony. To znamená, že je to ťažký traktor, ktorý vie pracovať aj v tých sťažených podmienkach. Bremená hydrauliky s kapacitou 3 tony, ako vidíte na tomto traktore, sú vybavené rýchlo upínacími hákmi. Traktor je vybavený prestavným závesom, spodným ťahlom. Klasika už u Bašaka, tretí bod je hydraulicky nastaviteľný. 3 okruhy hydrauliky s hydraulickým prietopom 60 litrov za minútu. Ako vidíte, náprava je zasa mohutná, takže železom sa nešetrilo. Samozrejme, keď sa bavíme o vinohradníckom, respektíve sadovníckom traktore, nemôže chýbať kabína s uhlíkovým filtrom, ktorá zabezpečuje samozrejme bezpečný priestor pre operátora traktorov. Ako vidíte, klimatizácia vyriešená veľmi jednoducho, má 2 ventilátory, je veľmi účinná, z toho dôvodu je umiestnená vzadu na kabíne, aby sme dosiahli nízku výšku tej kabíny a traktor sa tým pádom zmestí aj pod stromy, koruny stromov v sade. Pre všetky komplexnejšie informácie ohľadom technických parametrov traktora alebo cenovej ponuky, ktorú pre vás veľmi radi vypracujeme, nás neváhajte kontaktovať a klikajte na www.agromechanika.sk.